Tam? Бля, pulse in the pit. Pulse. Jo. Ty kundo. Ukáž si sebi to koleso na tom bicykli? Aké suka má mäkkú gumu. No už vedia, kde si, už si prdeli. Ja ich zabiję, neboj. To nácpal urobil, vieš? Čort. Tak uvidíme. Dobre. Zhora. Kamo, to keby si prežil, tak ti pogratulujem. I'm sorry. Ríšo? No? Tebe je asi veľká zima, že BGG. Si zajebal, vole. Tak ale Ríšo je na rašku, ne? Neviem, kamo. VA Connect. Let's do that. Majú 2 590 na beton. Ide pit. Na balkone, pit. Pucikeci, někdo tady má karambit, skeleton, falchion a my dva to nejsme. Dozadu, Braňo, dozadu. Red Room bol posledný. Máš bombu, zober si bombu. Tá mňa zabije zozadu do piči. Throwing smoke. Blasting. Má tam Reaper. Asi už nebral. Utekaj. Nice. Zase mňa zabije, ty koko, dozad. Ja to jebem takúto hru. Hoďte mi, vy máte po 10 000 do piči, ja som zase každé kolo odkápal. Ďakujem. Smolu mám, prosím, mám smolu smoliarsku. A ešte v duchu som si hovoril, že otoč sa dozadu, že možno môže ísť dozad. Takže pičovina, no kokos. Throwing the flash. Dobre, tak teraz ma do smoku zajebe, ja tu mám piči, odpájam to. Kamo, však hráme tvoju mapu. OK, tak moja taktika, hej. Počujete. Kúpte smoke jeden. Braňo, kúp smoke. Ty máš na to dobrý spawn. No. Paťo, ty kúp molotov. Paťo. Ja mám čo robiť, Paťo, rýchlo. No nie, ty budeš na mladách. No, ty pôjdeš sám na mid, hej. My ostatní pôjdeme second mid. No, na nič. Paťo, spýtam sa ťa po prvom kole, ktorý budeš v tabulke, hej? Dobre. Ty pôjdeš ako na mladá, ty som teraz pôjdeš na mid. sústredený. Počúvajte, nie. Bystro pôjde sám na mid, my pôjdeme second mid. Vy budete robiť halo, ja mám bombu, ja pôjdem sám na bečko. Plentem to, potom to budete rotatovať všetko ako na...
Na čo je nám Braňo, ten ty smokneš long zo shortu, do second mid, smokneš long, molotov sa hodí do pitu a budete mať vlastne odkryté celé Ačko, vieš? To Dal dáte som si ako nič. šťastné podsvietenie myši, zmenil som si farby. Teraz to pôjde, ty pičo. Radšej Dobre, odpäť tak do poďte to piče. tak spraviť. Ja radšej počkám na bečku. Ja to tam plentem a potom to otačete. A chýba nám ten Daj molotov. Alt F4 a budeš mať lepší tentok. Cross som videl na internete. You know, we have started the round. Ale prečo to, Throwing hej, shield. dobre, no tak jebte na to taktiku, no. Taktika v piči. No. No, a teraz čo chcete robiť? Čo chcete robiť, no? Nepočúvajte sa nás, sme piči. Mm, Dobre, ste ma je to počuli. na vás zavždy. Ja som šel takať. CT, Paťo. Pletuj. Dievaj sa, ty kokot. Díky, že ste ma počúvali moju taktiku do piče. Zas budem v robote celý čas iba dumať na túto taktiku, že ste to dojebali. Dúmať, ty kokot, Paťo, čo ti? Dúmať. All right. Justice comes for them. What? Čo sa stalo? Tak, Braňo, je zbraňa. To Braňo, Zeusov, ťa- to seba. Braňo, ja ťa zabijem. Prečo mi chodíš? Áno. Si mi behol úplne pred, ja som to búchal do steny a... Popiči, díky. Ale bohák, ty dáš. Zlomenú ruku mal. A mu odjeval ruku. Ty môj koko, no takto neviem, čo chcem ísť. Čo chcete ísť? Ja nejdem hlasovať. Nie, čo robíte? Prečo Hancient? Do piče. To je dobrá mapa. Po piči dosť, no. Pokne. Ale nikto mi nepomôže, na piči. Paťo, ja som nechcel, ja som musel strieľať, lebo som ho videl. Hej, jasné, pohode. Úplne pohode. Nie, sa nedalo proste. Ale hitol som ho do hlavy cez stenu. To mám piči, zabil si ma a skapali sme obidva. Sme to skoro prehrali kolo kvôli tebe. No podľa mňa to takisto nebolo. Podľa mňa si mi dal umyselnú hlavu. Však som mu dal 56 minút, si pošlem Do screenshot. this. Right, as best we can. Garáž jeden. Throwing smoke shield. Main, Do piče. díky chalani, že ste tam do piče všetci a zabijú nás dvoch, keď sme vnútri v sajte. Kurva. Ej, to dostal Jakub, Paťo. No, ste dostali inú petelicu, chudák. To bol ten, a nie, nebol to ten ock. Paťo, okamžite mi hod do piči do tej tvojej nožiky, čo si máš. Však nemám peniaze, však mne ho dropol bráňa, ty. A jaké moje nožiky? Čo si ma kuchol? Však lebo si ma blokoval umyselne. Ty si mňa blokoval. Som ešte Mám zostal demo. piknúť vonok a ty si sa tlačil rovno dopredu.
Chat, spravte mi očo. Grenade out. Búchol som po stole, lebo to prišlo do spálne, vieš, a mi začalo pičovať. Búchol som po stole, som povedal, že zavri sa do tej izby naspäť. Teraz sa díva na mňa z izby a som píči.